Po stiahovaní divadla v roku 1992 sa bolo treba prispôsobiť kapacitným požiadavkám veľkej sály. Ako sa s touto úlohou vysporiadala dramaturgia? Celkovo v 90. rokoch nastala na Slovensku obrovská kríza divákov. Diváci prestali o táliu javiť záujem. A práve javili záujem o tituly, ktoré dovtedy tu sa nevyskytovali, ktoré boli zakazované, alebo ktoré naozaj prinášali taký závan západu. A práve napríklad Bratislavská nová scéna v tomto období začiatkom 90. rokov začala uvádzať angloamerické muzikály a práve mnohé z nich režiroval Jozef Bednárika. Nová scéna objavila Jozefa Bednárika ako muzikálového režisera. Dovtedy činoherný, operný, ale aj baletný režisér sa ukázalo, že má všetky atribúty, splňa všetky atribúty na tvorcu skvelého muzikálového zážitku. No a Nitrianské divadlo v 92. roku otvorilo 6. miestnu sálu. Takže samozrejme bola tu, bola tu nejaká nutnosť aj napl, naplniť sálu, vypredať ju práve nejakými titulmi, ktoré ktoré to, to diváka doslova prilákajú, ktoré majú doslova taký, nejaký, taký divácky cvenk a je po nich dopyt. Takže Nitrianské divadlo, vďaka aj skv skvelým technickým podmienkam na veľkej sále, začalo už v polovici 90. rokov uvádzať muzikály. Doslova môžem povedať, že Nitra sa na dlhé roky, a v túto pozíciu podľa mňa nestratila dodnes, sa stala takou mekou slovenského muzikálu, či pôvodného, alebo klasického prevzaté, prevzatého. Takže v polovici 90. rokov, ako taký prvý muzikálový titul, sa tu uvádza Pacho hybský zbojník, teda adaptácia uh, fil, uh, fil, slavného filmu s Josefom Kronerom, tu sa uvádza teda v hlavných úlohách v alternácii s Petrom Vzduchom s a začínajúcim hercom Robertom tom, a neskôr postupne pribudujú na repertoár nové tituly, ako je Mária Stuartová, Malý obchod hrôzy, ale aj Bátorička alebo Povraz s jedným koncom. Ale veľmi osobité postavenie tu nadobúda režisér Jozef Bednárik, ktorý sa do Nitry vracia po 7 rokoch. Ale už sa vracia v ére, kedy už je po celom Československu známy ako muzikálový režisér, ako mu doslova muzikálový mag, v tom najlepšom slova zmysle, ktorý už má na konte nielen nie tie slávne novoscenické muzikály ako Pokrvný bratia alebo Evangelím o Márii a Jozef a jeho zázračný pestrofarebný plášť, ale už má aj na konte prásky úspech s Drákulom. A práve Jozef Bednárik tu vytvára na prelome 90. a 2000. rokov najlepšie slovenské muzikály, ktoré naozaj vznikli podľa mňa v tejto novodobej ére našej krajiny. Čiže začína Filikantom na streche a pokračuje Grékom Zorbom, Adamom Šangalom, Kabaretom, Divotvorným hrncom a ukončie, ukončieva túto sériu kvalitných muzikálových inscenácií Modrou ružou, ktorá je zároveň posledná Bednárikova slovenská režia. Bednárikové muzikály boli vynimočné aj v tom, že on splňal atribúty muzikálového režiséra, že, že, dával dôraz, alebo dbal na, dbal na všetky tri dôležité aspekty pre správne inscenovanie alebo kvalitné inscenovanie muzikálu. A to činohernú zložku, tanečnú a hudobnú a vytváral naozaj symbiózu, syntézu týchto ja, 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 javiskových komponentov. Jeho muzikály teda poskytovali pre, aj pre herecký súbor Nitrianského divadla ve, veľký herecký potenciál, ktorý bol naozaj do maximálnej miery naplnený. Dôkazom hereckej kvality Bednárikových inscenácií môže byť aj ten fakt, že Marian Slovák za postavu Tovieho, teda hlavnú postavu v muzikáli Fidlinka na streche, získal aj cenu dosky za najlepší herecký muzký výkon v danej sezóne a jeho alternant Milan Kiš získal cenu Josefa Kronera. Zároveň, ak si len spomenieme na ďalšie muzikály Josefa Bednárika, tak mne osobne, ako pamätníkovi niekoľkých z nich, sa vynárajú skvelé činoherno-muzikálne výkony um, um, Jozefa Dociho, Milana Kíša, Evi Pavlíkovej, Gabrieli Dolnej, Evi Večerovej, ale aj hostí, ktorí prijali ponuku učinkovať týchto obrovských muzikálových, povedal by som, show, ale v tom najlepšom slova zmysle, ako bol Leopold Haverl, ha Leopold Božidra či Sonia Valentová, či Čongor Kašaj. Naozaj išlo tu naozaj aj týchto výkonoch o by som povedal, nadštandardné, nad uh, slo slovenské muzi muzikálové kreácie. Takže naozaj Bednárikové muzikály tu zanechali veľmi hl hlbokú brázdu a naozaj až taký, by som povedal, také meradlo kvality slovenských muzikálov, lebo niekto možno dnes Bednárika zľahčuje ako určitého gíčiara, až robil muzikál. Ale pozor, jeho muzikálové inscenácie to boli výsostne umelecké diela, výso výsostne kvalitné muzikály, ktoré neponúkali iba nejakú spektakularitu spek... a ponúkali takú zábavu, ale ponúkali aj hlbokú myšlienku a neuveriteľnú hereckú a... autentickosť. Takže naozaj na uh, muzikály, vnit... uh, muzika... uh, muzikály vnitre sú osobitou kapitol, kapitolou repertoáru 13. divadla od polovice 90. rokov, ale aj o, m, konkrétne bedná muzikály sú veľmi výrazné umelecké činy v histórii netrianského divadla, ale aj v histórii muzikálového slovenského divadelníctva.